Ale... Počkaj, a je? Aha, teraz to natáča? Kde? A čo si stlačil? Červenú bodku asi, no. No, to už to natáča. Výborne. Teraz pôjde dole z dráhy. A teraz neviem, či to tam bolo. 20 minút záznam, nebo niekto sa to pokúšali spustiť. Úplne je to počasie topovička. Mm-hmm. A to, že skončia s autami, tak to myslel iba na voľnej jazdy, nie? Slavo, my tu asi ešte budú. To neviem, či vôbec alebo... Pri tom slalome to je také použiteľné ešte, ale keď nemáš ani kúžele. No ani motokaristi im sa nejak veľmi nechodia zatiaľ. Iba tak pomenej. No, ale tak to je dobre, to je len dobre. No a teraz? Teraz plný kotol. A driftom, Tokyo Drift. A... Troška ho šmyklo, ale... A ide dole. Nie je tam. Tam nie. Ibaš. Teraz ideme dole a pneumatiky. Teraz prav fotku. Natačam to ešte. Ale baterka dojde za chvíľu. Čo to tam cvakla? Diferent. Je to tým, že je to samospor? Pri nízkych otáčkach možno, keď sa hýbe pomaly, vieš. Ja, že sa chce nejako toto, hej, zopnúť.